Vítajte, želám vám pekný večer. Predvolebné diskusie s kandidátmi na prezidenta vstupujú do finálnej fázy. Od dnes až do stredy vám vždy v tomto čase ponúkneme 3 diskusie 4 kandidátov, ktorých poradie a zloženie určil exkluzívny prieskum agentúry AKO pre televíziu TA3. Zverejnili sme ho 27. februára a zloženie štvoríc si môžete pozrieť na našej webovej stránke ta3.com. Zloženie diskusie ale v poradí od 13. po prvé miesto, keďže Robert Mistrík sa svojej kandidatúry vzdal. Od kandidátov na prezidenta bude v týchto diskusiách žiadať konkrétne odpovede a ich pohľad na hodnotové nastavenie prezidentského úradu, ktoré udalosti a osobnosti sú pre nich v našich dejinách Slovenska určujúce, ako chcú zmeniť nepriaznivý demografický vývoj, ale aké kompetencie v zahraničnej politike sú pre nich dôležité a čo pre nich znamená suverenita Slovenska. Začala sa téma dňa, kde sa venujeme výlučne prezidentským voľbám. Vítajte. A teraz mi už dovolte, aby som privítal mojich dnešných večerných hostí. Sú nimi kandidát na prezidenta pán Robert Švec. Dobrý večer. Pekný večer, ďakujem za pozvanie. Kandidát na prezidenta pán Juraj Zábojník. Dobrý večer aj vám. Pekný večer, ďakujem za pozvanie. A kandidát na prezidenta pán Ivan Zuzula. Dobrý večer aj vám. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Páni, ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie pre našich televíznych divákov. Je to určite veľmi dôležité. Skôr ako začneme diskutovať, ešte teda upozornenie, že do diskusie sme pozývali aj kandidáta na prezidenta pána Eduarda Chmelára. Ten však pozvanie neprijal, respektíve prečítam vám krátko z jeho e-mailového stanoviska. Ďakujem za pozvanie, ale rozhodol som sa uvoľniť miesto v tejto skupine v prospech jedinej kandidátky, ktorú ste nepozvali, pani Bohumily Tauchmanovej. Považujem takéto obsadzovanie diskusných relácií za protiprávne vzhľadom na znevýhodňovanie niektorých kandidátov, ktorí nemôžu za rovnakých podmienok uplatniť svoje ústavu zaručené právo byť volený a prezentovať svoje názory voličom. Ja k tomu ešte doplním stanovisko televízie TA3. Ide o schválený formát diskusií radou pre vysielanie a retransmisiu a akékoľvek vzdávanie sa kandidátov v prospech iných kandidátov je teda neprípustné. Toľko teda na úvod. Páni, skôr ako začneme diskutovať, ešte pravidla dnešnej diskusie. Každý z vás má 14 minút. Je na vás, ako s časom naložíte. Čas vám bude merať časomiera. Bude však hodné, ak budete odpovedať na mnou položené otázky. V prípade, že chcete na vašich spoludiskutérov reagovať, tak mi prosím dajte znamenie, aby som diskusii nešiel ďalej. V závere relácie v abecednom poradí budete mať navyše ešte 1 minútu, kde môžete povedať svoje posolstvo voličom pred voľbami prezidenta Slovenskej republiky. V abecednom poradí, páni, položím aj prvú otázku. Pán Švec, prezident ako taký by mal predstavovať isté hodnoty v spoločnosti, keďže ide o prvého občana tohto štátu. Ktorá osobnosť Slovenska, v histórii Slovenska je pre vás vzorom, respektíve je pre vás určujúca a ktoré jej hodnoty by ste chceli preniesť do úradu prezidenta? Ďakujem pekne za otázku. Jednoznačne to je Ľudovít Štúr, jeho životný príbeh, jeho práca a to všetko, čo pre nás národné spoločenstvo urobil. Veľmi si vážim tohto muža našich dejín. Keď spomínate jeho prácu, môže byť konkrétnejší, teda ktoré hodnoty vám na ňom imponujú a ktoré chcete preniesť do úradu prezidenta? Pravda, že bol to človek, ktorý sa celý obetoval slovenskému národu, Slovensku. Obetoval svoj osobný, rodinný život, pracovný život a nielen perom bojoval za Slovákov, ale keď to bolo nevyhnutné v medzi 8 rokoch, išiel aj so zbraňou v ruke spolu so svojimi spolupracovníkmi, aby hájil naše národné záujmy. A pravda, že okrem týchto znakov, týchto postojov je dôležité aj to, že zjednotil Slovákov cez spoločný jednotný jazyk. Dokázal zjednotiť na základe jazyka aj evanjelikov a katolíkov, čo je podľa mňa vynikajúci počin v našich dejinách. A aj vďaka nemu máme dnes svoj štát a hovoríme najkrajším jazykom na svete, slovenským jazykom, slovenčinou. Ak dovolíte, pán Švec, jednu podotázku, samozrejme, nemusíte na ňu odpovedať alebo šetrite si čas, ale keď hovoríte, že so zbraňou v ruke hájil záujmy, je v súčasnosti taká doba, že naozaj by to bolo nutné? Nie je skôr diplomatické riešenie viac na mieste? Nebola tá doba iná vtedy? V dnešnej dobe zatiaľ v Európe je pokoj, je mier, ale sú určité javy, prvky aj tendencie, ktoré naznačujú, že možno o pár rokov bude nevyhnutné bojovať za naše záujmy presne takým istým spôsobom ako Ľudovít Štúr. Ďakujem. Pevne veríme, že k tomu nepríde, ale musíme byť na to pripravení. Ďakujem pekne, pán Zábojník. Pre vás osobnosť histórie Slovenska, ktorá je určujúca pre naše dejiny a vaše hodnoty v úrade prezidenta? Milan Rastislav Štefánik, bol to osobnosť, bol to diplomat, bol to vedec. Bol to človek, ktorý zviditeľnil Slovensko. A samozrejme tieto vlastnosti, ktoré má, by som uplatňoval v úrade, pretože vedel reprezentovať aj navonok, vedel reprezentovať donútra. Určite by som tiež použil niektoré vlastnosti z takej osobnosti, ako bol Alexander Dubček, s ktorým som mal aj možnosť spolupracovať ako mladý chlap, keď prišiel v 89. 90. na politickú scénu. Človek, ktorý sa snažil zmierňovať
vášne, človek, ktorý sa snažil spájať skupiny protichodných názorov. To sú pre mňa osobnosti. A samozrejme, či aj napríklad aj Jozef Miloslav Urban, bol to veľká osobnosť, ktorý bol prenasledovaný, bol prvým predsedom Národnej rady. Sú to geniálni hrdinovia slovenského národa. Nakoľko je to spájanie, ktoré spomínate, že by ste chceli spájať momentálne naozaj polarizovanú spoločnosť, ale aj politickú spoločnosť, nakoľko by ste si vedeli predstaviť ich spojenie akými prostriedkami? Určite by som spájal protichodné názory v opozícii a v koalícii, ktorá zišla. Tá naša spoločnosť je polarizovaná. Bohužiaľ, občania sú z toho znechutení, keď som chodil po Slovensku. A takými prostriedkami, ktoré umožňujú prezidentovi v rámci tých nástrojov používať, volať si ich, stretávať sa s nimi, diskutovať, dávať svoje názory, prichádzať s novými otázkami a hľadať nejaký konsenzus, kompromis, pretože nič nie je jednoznačne také, ako to v skutočnosti vyzerá. Ďakujem za odpoveď. Pán Zuzula, pre vás takisto rovnaká otázka na úvod, teda, ktorá osobnosť je pre váš vývoj určujúca, ktoré hodnoty by ste chceli teda preniesť do úradu prezidenta Slovenskej republiky? No tu sa ukazuje nevýhoda mojho priezviska, pretože som posledný v rade. A takisto by som chcel zdôrazniť úlohu a význam Milana Rastislava Štefánika. To, čo ja považujem na jeho osobnosti za dôležité, je, že ako príslušník utláčaného národa, nakoniec Slováci vtedy viac menej neexistovali, boli súčasťou Uhorska, či ako príslušník malého národa sa nezhrbil, šiel svojou cestou a v podstate vlastnou usilovnosťou sa dostal na aristokratické dvory, dostal sa do kabinetov najvýznamnejších politikov a presadzoval všade svoje názory, svoje myšlienky. A v podstate z jeho mnohých sentencií, z mnohých myšlienok, ktoré si môžeme prečítať, mne sa najviac páči tá, ktorá hovorí, pred prekážkami sa netreba prispôsobovať, prekážkam sa netreba prispôsobovať, treba ich prekonávať. A v podstate aj z hľadiska takého nejakého medzinárodného zakotvenia alebo z hľadiska nejakých tých konzervatívnych hodnot, ktoré vyznávam, nie celkom bez významu je aj úloha vojaka Milana Rastislava Štefánika, jeho úloha pri budovaní légií a jeho pozícia v boji proti ruskému bolševizmu. Ak dovolíte aj pre vás podotázka, hovoríte, že pred prekážkami sa nie je treba skloniť, ale prekonávať ich. Máte aj konkrétnu predstavu, ako to urobiť? Ja si myslím, že tých praktických realizácií už v mojom živote bolo niekoľko a do budúcna si ich viem tiež predstaviť. Nakoniec je všeobecne známe, že po novembri 89 som ako mladý človek na konkurs prišiel na vtedajší úrad vlády k premiérovi za VPN Mečiarovi ako poradca pre otázky životného prostredia. A ako jediný som z tohto úradu odišiel, dal som výpoveď, keď sa premiér Mečiar vrátil ako predstaviteľ HZDS. Páni, tému prezidentských volieb aj tých spred 5 rokov bolo to, či prezident má byť politicky činná osobnosť, či mal mať politickú minulosť, nejaké kontakty na politikov, či už doma alebo v zahraničí, alebo to môže byť aj človek z nepolitickej praxe. Aký je váš pohľad na to? Zasluhuje si úrad prezidenta naozaj skúseného politika, prípadne politika, aký bol a akým ešte je súčasný prezident Andrej Kiska, ktorý prišiel teda z mimo politického života, pán Zábojník? Tak ja som mal takú trošku výhodu, že som dlhé roky pracoval na úrade ochrany ústavných činiteľov a sprevádzal som najvyšších ústavných činiteľov a samozrejme aj prezidentov a precestoval som s nimi nielen v rámci Slovenska, ale aj celého sveta. A trošku som nazrel do toho, ako to funguje. Nemohol som nikdy v týchto politických stranách, nebol som žiadnym reprezentantom v dozorných radách, predstavenstvách. Čiže považujem to za určitý bónus, čo sa týka mojej osoby, pretože nie som nikomu zaviazaný. Není žiadna politická strana za mnou, žiadna skupina, žiadna oligarchia. Čiže prinášam niečo nové s tým, že mám skúsenosti za tie dlhé roky, že som videl, že som počul a že to chcem teraz pretaviť do tej praxe a v rámci pomoci občanom. No a myslím si, že reprezentanti alebo kandidáti politických, kandidáti na prezidenta, ktorí majú za sebou politické krytie a ešte aj financujú obrovskými finančnými prostriedkami. Nemyslím si, že majú takú voľnosť a slobodu v rozhodovaní a to považujem za určitý handicap. Pán Šovec, vy ste už deklarovali, že chcete preraziť aj vo voľbách v roku 2020. Teraz kandidujete na prezidenta. Považujete to, že ste v podstate politicky neznámi za svoju výhodu alebo nevýhodu v tomto prípade? Považujem to za veľkú výhodu, pretože myslím si, že by mali
dostať priestor v politike nové tváre, mladí ľudia s novým myslením, s iným, s iným pohľadom na veci, pretože naozaj dlhé roky sa tu točia tí istí politici, len sa menia v pozíciách a vo funkciách. A keď tu odzneli mená ako Štúr, Štefánik, tak to boli všetko mladí ľudia. To boli mladí ľudia, ktorí dokázali pozitívnym spôsobom pohnúť našimi dejinami, pohnúť slovenským národom dopredu, vďaka ním sme. A preto si myslím, že aj keď možno je niekto mladší a kandiduje aj na pozíciu prezidenta Slovenskej republiky, tak to môže byť iba výhodou. A práve Štúr aj Štefánik svojimi činmi a oddanosťou Slovensku a slovenské veci dokazujú, že to niekedy môže byť práve že veľká výhoda. Pán Zuzula, napriek tomu, že vy ste prebrali stranu Sieť, tak nie ste momentálne veľmi známa politická osobnosť. Aké máte kontakty s politikmi, respektíve je to potrebné pre výkon úradu prezidenta, aby mal predtým nejaké kontakty s politikmi, prípadne nejaké známosti v politike? No, na vašu otázku v podstate existuje odpoveď, že ono to je v podstate jedno, či je politik prezidentom, alebo sa prezidentom stane politicky nevýznamná osobnosť. Oveľa, alebo dovtedy neznáma osobnosť, aby som lepšie povedal. Ono oveľa dôležitejšie sú potom skutky a činy, ktorými sa tento prezident bude manifestovať, aké morálne princípy bude vyznávať a aké budú potom, aký bude súlad jeho slov a činov. Samozrejme, aj pri politikovi, ktorý je prezidentom, aj pri nepolitikovi si treba dôkladne pozrieť jeho minulosť, či sú v nej nejaké politické prešlapy alebo nejaké ekonomické prešlapy, nejaké podnikateľské fópa. Čiže za prezidenta by mala hovoriť jeho minulosť, a to už je jedno, či politická alebo podnikateľská, a prezident by mal byť predovšetkým osobnosťou, ktorá reprezentuje ako solitér, ako jednotlivec v očiach občanov štát, a podľa toho by sa mal správať. Páni, ak si pozrieme vystúpenia súčasného prezidenta Andreja Kisku, často kritizoval extrémizmus, teda ktorý sa dostal do vrcholnej politiky, do parlamentnej politiky, často kritizoval antisystémové strany. Aký je váš názor na antisystémové strany, respektíve ich myšlienky? Predstavujú pre Slovensko hrozbu, prípadne predstavujú aj akési konkrétne riešenia? Pán Švezník, sa páči. Ja si nemyslím, že tak ako ste to pomenovali, že antisystémové organizácie, že sú nejakou hrozbou pre Slovensku republiku. Je to len reakcia na nejakú akciu. Ja som zatiaľ nepočul a naozaj sa veľmi intenzívne zaujímam o stanoviska aj politikov, aj politických organizácií, že by niekto chcel meniť súčasný politický a právny systém na Slovensku. Čiže niekto, že by chcel zmeniť demokraciu za iný systém. V tom prípade by bol antisystémový, ale to, čo dnes pomenujeme ako antisystémovú organizáciu alebo postoj, je to len tá reakcia na tú akciu a na takéto sťahovanie slučky, obrazne povedané, pokiaľ ide o slobodu prejavu, pokiaľ ide o kompetencie Bruselu voči členským štátom a tak ďalej a tak ďalej. Možno k tomu ešte prídeme. Čiže ja si skôr myslím, že aj keď hovoríme, že euroskeptický a antisystémový, nie sú to správne pomenovania. Sú to postoje organizácií a ľudí, ktorí majú iný pohľad na to, čo sa deje na Slovensku, v Európe, chcú to zmeniť, ale ako som povedal, nezachytil som, že by niekto chcel demokraciu vymeniť za nejaký iný politický systém. Ďakujem. Pán Zábojník, vy sa cítite možno ako antisystémový kandidát, alebo nie? V žiadnom prípade. Ja sa cítim ako predstaviteľ, ktorý má rád svoju krajinu, miluje svoju krajinu, občanov v nej. A ak niekto nazve niekoho antisystémovým, neviem, pretože chráni národnú identitu, kresťanstvo a kultúru tejto krajiny, ak niekto povie, že čo prichádza z Bruselu, nemusí byť všetko správne. Ak niekto povie, a médiá to nejakým spôsobom prekrútia, že ten človek ide s nejakou novou agendou alebo ide bojí proti nejakému prúdu, tak to ja nepovažujem absolútne za antisystémové, pretože najskôr je potrebné povedať si, čo to vlastne je, to antisystémové. Ak si to zoberú nejakí noví pracovníci médií alebo písalkovia a začnú to nejak masírovať medzi čitateľov, tak ja s tým absolútne nesúhlasím. A čo sa týka toho extrémizmu, ja som to už povedal neraz a myslím si, že aj vo vašej televízii, ten extrémizmus vznikol na Slovensku z dôvodu nevyriešenia kaos. Z dôvodu toho, že ľudia nedostali odpoveď na otázky, ktoré zaujímali spoločnosť. Ako by ste teda ako prezident konkrétne pritlačili na to, aby kauzy boli vyšetrené? No určite mám tam kopu kolegov. Zavolal by som si policajného prezidenta, zavolal by som si ministra vnútra, zavolal by som si predstaviteľov politických strán.
a hľadal by som práve nejaké riešenie a cestu, pretože ja som to sľúbil občanom, že sa zasadím o to, aby sa dozvedeli, kde sa stratili veľké aktíva a peniaze tohto národa. Ak zase by sme sa mohli baviť o tých právomociach, či na to prezident právomoci má alebo nie, má obrovský vplyv tlačiť na toto. A je reprezentantom a zástupcom občanov. A kto by to nerobil, tak by zradil svojím spôsobom občanov. Nech sa páči, pán Švec, potom pán Zuzula. Jednu vetu k tomu extrémizmu. Tak obávam sa, že dnes sa tento pojem zneužíva práve v tom prípade, pokiaľ niekto presadzuje tie národné a štátne záujmy, tie tradičné hodnoty národná spoločenstva. Nie je to len slovenský prípad, ale povedzme prípad aj Rakúska, Talianska a iných národov a štátov, pretože tá tendencia v súčasnej EÚ je jednoducho nastavená tak, že je tu snaha o vytvorenie umelého politického európskeho národa. A práve tá nálepka slúži na to, aby každý, kto povie, že s tým nesúhlasí a s touto tendenciou EÚ nesúhlasí, tak tú nálepku dostane. A takto je ten pojem zneužívaný. Mm-hmm. A ja si myslím, že to je hlúpy postoj. Pán Zuzula, vy sa považujete za konzervatívneho politika. Napokon ste asi predstaviteľom štandardnej, tzv. Štandardnej politiky. Ak nie, tak mi to môžete vyvrátiť samozrejme. Aký je váš názor na antisystém, antisystémové strany, prípadne aké hrozby od nich plynú pre štandardný politický systém? No áno, som predstaviteľom takého štandardného, nenáboženského konzervativizmu. A v podstate vrátim sa k tej otázke, ktorú ste položili, otázka extrémizmu, lebo to je v podstate tá príčina toho, prečo o tom debatujeme. Zjednodušene povedané, extrémizmus je, že niekto niekomu vadí. Vadí mu kvôli náboženstvu, kvôli jazyku, kvôli farbe pleti, kvôli národnosti, kvôli rôznym iným príčinám. A v podstate to, aby takéto niečo nebolo v spoločnosti prípustné, je vecou právneho poriadku. Antisystémovosť, ako sme sa o nej bavili, podľa mojich predstav znamená narúšanie demokratického ústavného princípu. A úprimne povedané, takéto strany u nás momentálne nevidím. A ak také sú, tak ich vrele odporúčam do pozornosti pána generálneho prokurátora. Ale v podstate celá táto debata, ktorú vedieme, má trochu inú príčinu. Príčinou všetkých takýchto debát o systémovosti, nesystémovosti, o rôznych týchto aspektoch nášho každodenného života pramení z toho, že nám tu už dlhodobo chýba debata o dlhodobej vízii prosperity Slovenska. A keď sa už bavíme o kompetenciách prezidenta a úlohe prezidenta, tak práve na to, aby sme zamedzili takýmto riešeniam minulých problémov, aby sme zamedzili takýmto žabomyším sporom, tak je dobré nastaviť debatu budúcej prosperity Slovenska a riešenia nie do minulosti, ale riešení do budúcnosti. A riešenia podstatných problémov a riešenie tých podstatných okolností, ktoré našu republiku a ktoré v podstate celý tento náš región v blízkej budúcnosti očakávajú. Dovolte ešte jednu podotázku plynúcu z vašej odpovede. Hovoríte, že na Slovensku nie je antisystémová strana, ale generálna prokurátora približne už 2 roky vyšetruje alebo prešetruje Kotlebovú ľudovú stranu Naše Slovensko. Považujete túto stranu za štandardnú stranu? Môj názor v tomto prípade je irelevantný. Počkám si na výsledky. No len ste povedali, že teda nevidíte na slovenskej politickej scéne antisystémové strany. Je teda Kotlebová strana štandardná? No, z môjho pohľadu štandardná celkom nie je, ale ťažko by som jej prisúdil to, čo som povedal, že sa snaží o demontáž nášho súčasného ústavného systému. Ďakujem pekne, páni. Aká reakcia? Nie, pozrieme sa na čas. Pán Švec, máte 10 minút 26 sekúnd, pán Zábojník 9 minút 34 sekúnd a pán Zuzula 9 minút a 21 sekúnd. To znamená, približne rovnako rád by som otvoril ďalšiu tému, pretože do volieba nie len prezidentských často zasahuje aj samotná cirkev na Slovensku. Takzvané pastierske listy, ktoré sú čítané veriacím, zasahujú do spoločenského a politického života. Aké miesto v modernom a demokratickom štáte by mali zastávať cirkvi a náboženské zoskupenia? Pán Švec, máte najviac času, nech sa páči, odpovedzte. Ďakujem. Ja si myslím, že tak, ako to je momentálne nastavené, v Slovenskej republike je to v poriadku a momentálne by som na tom nič nemenil. Myslím si, že ak hovoríme o kresťanstve, to kresťanstvo je späté s dejinami Slovákov niekoľko storočí, vo veľkej miere v tom pozitívnom zmysle slova. A ja si myslím, že tak, ako to je momentálne nastavené, pokiaľ ide vzťah štátu a cirkvi, malo by to zostať. Mm-hmm. Pán Zábojník, váš názor na teda zasahovanie cirkvi do možno politického života a často diskutovaná otázka, najmä pred veľkými parlamentnými voľbami, aby sme to posunuli trošku aj ďalej, možná odluka cirkvi od štátu. Ja som zatiaľ nezachytil nejaké zasahovanie cirkvi ani v minulosti, ani v súčasnosti. To, že čítajú pred v rámci omši, liturgii alebo bohoslúžieb
pred občanmi nejaké listy, že diskutujú, rozprávajú, na to majú právo a myslím si, že z hľadiska mentality našej, aké sme, akí sú naši občania, je potrebné o tom hovoriť, pretože politikov je potrebné sa zaoberať. Ale nejaký kurz, že by dávali a usmerňovali, ako majú občania rozmýšľať, som nezachytil. Čiže v tomto ja nevidím nejaký problém. No a čo sa týka odluky cirkvi od štátu, ja si myslím, že tento stav, aký je, taký by mal zostať. A nemenil by som zatiaľ na tom nič. Lebo ten systém ministerstva kultúry menilo. Najprv sa to rátalo, teda ten štátny príspevok zo štátneho rozpočtu podľa počtu farárov, teraz podľa počtu veriacich, ale boli to nejaké úvahy o tom, že by to mohlo byť zdanené nejakou osobitnou daňou a ten, kto sa hlási k nejakej cirkvi, tak by nejaké percento platil zo svojej dane, ako je to napríklad v Nemecku v tomto prípade. Myslím si, že k tomu by naozaj musela predchádzať diskusia s kompetentnými, ktorých by som si zavolal a potrebujem počuť viacej názorov. Viacej rozumných nejakých argumentov a potom by som sa k tomu postavil. Ďakujem pekne. Pán Zuzula, váš názor na odluku, prípadne postavenie cirkvi v štáte? Ja by som na túto otázku zodpovedal napred z pozícii klasického konzervativizmu. Čiže konzervativizmus vychádza z troch takých základných pilierov. Čiže prvým pilierom je sloboda jednotlivca, druhým je vláda zákona a tretím je rešpektovanie akejsi vyššej moci. A aká je tá vyššia moc, to je v podstate výsledok osobného nasadenia každého jednotlivca. Pre niekoho toto rešpektovanie vyššej moci znamená dodržiavanie morálnych pravidiel, dodržiavanie daného slova, ja neviem, existencia slušnosti a tak ďalej. Pre niekoho je to viera v nejakú nadprirodzenú bytosť, ktorá riadi náš život. A čo sa týka tej vašej otázky odluky cirkvi od štátu, no tak si položme otázku, pre koľko ľudí je v súčasnosti tento problém zaujímavý. Čiže napred nechajme prehovoriť ľudí, nechajme prehovoriť našich voličov o tom, za ako dôležitý tento problém považujú a potom ho poďme riešiť. V súčasnosti si myslím, že je ten systém nastavený pre väčšinu vyhovujúco. Otázka možno nie je taká, o chvíľu môžete reagovať, že či je to pre niekoho zaujímavé, ale či je to spravodlivé, ten systém, ktorý je momentálne nastavený. Ako som spomínal ten nemecký príklad, tam naozaj prispievajú do cirkvi peniazmi ľudia, ktorí sa oficiálne hlásia k tej cirkvi, čo je asi spravodlivejšie, alebo nie? Viete, v Nemecku sa pre takýto systém rozhodli na základe nejakého plebiscitu, na základe nejakého hlasovania, nejakou zákonnou procedúrou. Čiže ja tu teraz nechcem, ako právnici hovoria, prejudikovať konečné riešenie. Nakoniec konečné a záverečné stanovisko všetci k tomu môžu zaujať, až keď budeme poznať všetky tie argumenty, o ktorých som hovoril. Pán Ševec, hlasili ste sa o slovo, nech sa páči. Chcel som vám poznamenať, každé národné spoločenstvo, každý štát sa musí opierať o svoje dejiny a o hodnoty, ktoré ho formovali. Štát, ktorý nestojí na hodnotových základoch, nemá šancu, aby existoval, aby prežil. A náš národ, náš štát vždy stál na základných pilieroch. Národný, kresťanský a sociálny. A myslím si, že tieto piliere vždy nám pomáhali, ochraňovali nás a nevidím najmenší dôvod, prečo by sme tieto piliere mali meniť. Páni, ja sa možno v tých ďalšej časti tejto relácie odrazím o toho, že mnohí prezidentskí kandidáti hovoria, že sledujú teda životy občanov, záleží im na živote občanov, aby tá životná úroveň bola vyššia, ako je to momentálne. Otázka je, či prezident na to má legislatívne právomoci, preto sa opýtam hodnotovo a principiálne. Pán Zuzula, začnete vy teraz toto kolo, pretože vládni politici často používajú bonmot Slovensku sa darí. Na tom sa zhodneme určite. Súhlasíte s týmto tvrdením, že Slovensku sa darí? A potom, prečo to podľa vás nevidie na demografickej krivke? No, Slovensku sa darí. Môže byť. Pripustím, že v súčasnosti sa Slovensku darí lepšie ako kedykoľvek predtým. Len s ohľadom do budúcnosti sa ľahko môže stať, že súčasná mladá generácia sa už bude mať horšie, ako sa mali ich rodičia. Áno, a súvisí to práve s tými prioritami, ktoré som si dala do svojho prezidentského programu, a to sú funkčné a fungujúce rodiny a je to adaptácia na klimatickú zmenu. Proste klimatická zmena, začne z tohto konca, je fenomén, ktorý výraznou mierou bude ovplyvňovať životy nás všetkých. Čiže budúca prosperita mnohých krajín bude závisieť od toho, či a ako sa vysporiadajú s týmto fenoménom. A mnohé krajiny v súčasnosti prosperujúce, ak nedostatočne zareagujú, budú lúzrami. Čiže prosperovať budú len tie krajiny, ktoré zareagujú vhodne na klimatickú zmenu. A aj pre Slovensko je to šanca, ako sa v najbližších 10 rokoch dostať do top 10 najviac prosperujúcich krajín. Čo sa týka tej klesajúcej demografickej krivky, no demografická krivka vo všeobecnosti v krajinách s rastúcou životnou úrovňou klesá.
Prečo to tak je? No tak to možno súvisí aj s nastavením hodnot. To možno súvisí s takým tým pôžitkárskejším spôsobom života. To súvisí s tým, aké priority sa stávajú dôležité, ale to je téma, ktorú môže prezident nastoliť a je to téma, ktorú by aj nastolovať mal a mal by v podstate v súlade s odborníkmi, v súlade s vládou, v súlade s tými, ktorí sú za to zodpovední, hľadať vhodné riešenia. Dovolte možno priateľskú radu, šetrite si čas. Máte ešte 6 minút 25 sekúnd, ak pán Švec má o 3 minúty viac. Ale pána Zábojníka sa teraz opýtam, teda váš pohľad na to znižovanie, teda naozaj na tú negatívnu demografickú krivku, napriek tomu, že ľudia podľa politikov by mali žiť vo väčšom blahobite. No, ja som sa o tom presvedčil, že sa naozaj veľmi nedarí, pretože som celý 12 mesiacov chodil medzi tých občanov. Občania sú plní smútku, skepsy, chýbami úsmev na tvárach ľudí. Vytrácajú sa city, spolunažívanie. Mladí ľudia nám odchádzajú. Každý druhý na tých festivaloch mladý mi hovoril, že chodí do zahraničia na 4-5 mesiacov. Rozchádzajú sa rodiny, každé druhé manželstvo je rozídené. Čiže ako my chceme budovať spoločnosť? Ako my chceme hovoriť tým ľuďom, ktorí budovali štát a dneska dožívajú domovoch dôchodcov? A v neľahkých podmienkach, pretože takéto podmienky, to som sa presvedčil, som chodil medzi nich, medzi niekoľko domov dôchodcov po celom Slovensku, to nie sú hodné toho, čo si zaslúžia. A čo s tým ako prezident môžete urobiť? No, budem tieto otázky otvárať a budeme dávať nejaké zmeny legislatívnych zákonov, budeme rozprávať s predstaviteľmi politických strán, budeme sa snažiť tieto sociálne otázky riešiť, pretože naši ľudia nemôžu. Čo je na tom, že my sme v Európskej únii pravoplatným členom? Vo všetkých médiách sa budú politici vyjadrovať, ako sa nám darí, ako ideme ekonomicky hore. Tak keď sa nám darí, tak prečo majú naši dôchodcovia 220 alebo 300 eur dôchodok? Veď z toho aj nevyžije. Koľko ľudia mi hovorili, ako ťažké choroby majú. Má 7 chorôb, 120 eur minie na dôchodok. Ja hovorím, teda na dôchodok, na lieky a ostatok má na nájom a na stravu. Tí ľudia živoria. Keby ich vlastné deti nedotovali, tak tí ľudia živoria. Toto všetko je veľký problém. Čiže tá naša krajina sa neposúva dopredu. Naša krajina sa posúva späť, bohužiaľ. Pán Švec, vy ste v úvode tejto debaty povedali, že vašou výhodou je, že ste mladý človek. To znamená, rozumiete možno aj problémom mladých ľudí v tomto prípade. Ako chcete možno motivovať mladých ľudí, prípadne keď sa stanete prezidentom Slovenskej republiky, aby si zakladali nové rodiny, aby sme mali novú populáciu? Áno, problém je v tom, že vo väčšine prípadov naše vlády, slovenské vlády, riešia dlhé roky už následky a neriešia podstatu problému tam, kde vznikol. Áno, dnes sme v situácii, kedy musíme riešiť, že populácia nám starne, nemá kto pracovať, alebo za chvíľku nebudeme mať kto pracovať na dôchodcov, ale opäť len dobiehame to, čo sme v minulosti zameškali a čo sme neriešili. Čiže v prvom rade je dôležité, aby sme konečne začali riešiť, aby mladí ľudia neodchádzali do zahraničia, aby zostávali na Slovensku, aby si zakladali rodiny, aby tu mali pracovné príležitosti. A to sa dá urobiť veľmi jednoducho a tak, aby sa to realizovalo. V prvom rade, slovenská vláda, už keď je slovenská, v prvom rade nemá podporovať nadnárodné firmy a spoločnosti cez finančné stimuly, dotácia, daňové prázdniny, ale v prvom rade musí podporovať slovenských podnikateľov a živnostníkov. Svedkami sme toho, že slovenskí živnostníci dnes sú už pomaly na pokraji vyhnutia v úvodzovkách, pretože vláda im stále zvyšuje odvody. A už nevládzu toto ťahať a stáva sa, že veľké množstvo živnostníkov jednoducho ten živnostenský list zavesí na klinec. A to je zle. To je zle. Čiže hovoríte, že práca by bola riešenie možno, ale pokiaľ viem, tak práve aj ministerstvo práce hovorí, že práce je dosť len chýba kvalifikácia momentálne na Slovensku. No áno, pretože máme desiatky tisíc mladých ľudí alebo desiatky tisíc Slovákov v produktovom veku v zahraničí. Hovorí sa im, že najlepšie mozgy máme vonku. A opäť ideme riešiť, ako ich dostať naspäť na Slovensko, namiesto toho, aby sme riešili, aby neodchádzali. A to chcem povedať, že naša ekonomika nemôže stáť na 4, 5 ani 6 automobilových závodoch. To je cesta do pekla. Naša ekonomika musí stáť najmä na slovenských podnikateľoch a živnostníkov, aby tí vytvárali pracovné príležitosti, aby sa peniaze točili v našom systéme, v slovenskom štáte, to je dôležité. Ešte, ako zabezpečiť áno, to, mám tu minútku navyše, tak ak môžem. Ako zabezpečiť to, aby sa rodilo viac detí? Úplne jednoducho. Poďme cez daňové a odvodové bonusy. Rodina, ktorá vytvára hodnoty, čím viac detí bude mať, tým bude platiť menšie dane a odvody. Tým pádom im zostane viac financií na reálny život. Jednoduchý krok a veľmi efektívny a podľa mňa veľmi skoro priniesie aj výsledky. Nech sa páči, pán Zábojník, vy ste chceli reagovať. Krátko, že tu vláda drží hlavu pod vodou občanom, potom im dovolí nadýchnúť sa,
dá im nejaký príspevok na dovolenku a znova ich ponorí ešte hlbšie, pretože zdražia potraviny a to je neúnosné. Takouto cestou nemôžeme ísť. Pán Zuzula, váš pohľad teda možno na nové rodiny, zakladanie si rodín a možno zľahčovanie podmienok pre mladých ľudí? V podstate celý tento problém patrí do tej množiny parciálnych problémov. A súvisí to s tým, čo som už povedal. My už niekoľko rokov, alebo súčasná politická reprezentácia už niekoľko rokov hasí len minulé problémy. Ale nemá perspektívu budúceho vývoja, nemá perspektívu budúcej prosperity. A tá budúca prosperita sa týka nielen priemyslu, nielen poľnohospodárstva, ale týka sa aj školstva, rodiny, zdravotníctva, dôchodcov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto ja vidím ako úlohu pre hlavu štátu, nejakým spôsobom motivovať a potenciovať diskusiu práve k takémuto perspektívnemu pohľadu do budúcnosti presahujúce jedno volebné obdobie a s perspektívou budúcej prosperity Slovenska. Ako by to možno, doplním otázku, vyzeralo v praxi? Chcete robiť okrúhle stoly s politikmi, prípadne prinášať aj nejaké konkrétne riešenia? Nie, ja si myslím, že prezident má dostatok kompetencií na to, aby vedel tieto úlohy prenášať na členov vlády. Teda, keď vedel, nie je dostatok. No ako však prezident má právo konzultovať akýkoľvek problém s členmi vlády, s predsedom vlády, môže vystúpať v parlamente k záležitostiam, ktoré v podstate považuje za dôležité. Čiže toto všetko sú priestor na to, aby vedel prezentovať svoje myšlienky, aby vedel tieto témy, ktoré považuje za dôležité, nejakým spôsobom prezentovať a nanášať do všeobecnej diskurzie alebo do všeobecného diskurzu. A v podstate aj tá jeho personálna politika toho, koho vymenuje do rôznych funkcií, nebudeme ich tu menovať, aj tá môže byť svojím spôsobom kalibrovaná podľa týchto jeho dlhodobých perspektív a videní. Pán Švec, vy ste sa o slovo hlásili, nech sa páči. To som ešte zareagovať. Aj mladí, pravda, že musia niekde bývať, to znamená výstavba nájomných bytov. Pravda, že ľahko sa to povie, otázka je, kde na to zobrať peniaze. A opäť sme pri tých daniach a odvodoch. Súčasné daňové zaťaženie slovenských zamestnancov je vyššie 40%. To je veľmi veľa. A s tým pravda, že potom súvisí aj šedá a čierna ekonomika Slovenskej republiky. Podľa odborníkov, napríklad podľa Viliama Páleníka, ekonóma Slovenskej akadémie vied, to táto oblasť môže tvoriť a podľa všetko aj tvorí až 10% HDP. To je neskutočne veľké číslo. Len tá šedá ekonomika vytvára niečo cez 2% HDP. V reálnych peniazoch je to niečo cez 5 miliard eur. Takže tam sú peniaze a to práve súvisí aj s daňovou politikou. Páni, pozerám sa na čas. Máte približne vyrovnaný čas, teda okrem pána Zuzulu, ktorý je trošku časovo znevýhodnený dlhšími odpovediami. Samozrejme, je to vaša právomoc, tak to odpovedá dlhšie. Pán Švec niečo pod 7 minút, pán Zábojník niečo takisto pod 7 minút, pán Zuzula niečo pod 5 minút. Skôr ako prejdeme na kompetencie v zahraničnej politike, pretože tie sú veľmi dôležité a určujúce pre výkon prezidentskej funkcie, ešte dovolte rómsku problematiku možno otvoriť, pretože na Slovensku bolo už niekoľko projektov, teda desiatky projektov, ktoré mali vyriešiť rómsku otázku, či už integráciu do spoločnosti, prípadne zamestnávanie Rómov. Ani zo štrukturálnych fondov, ani zo štátneho rozpočtu tieto peniaze zrejme neboli investované až tak efektívne. Teda aká je možno vaša vízia riešenia rómskej problematiky? A teda, či to vôbec spadá pod kompetencie prezidenta? Pán Švec, vy máte najviac času, tak nech sa páči. Môžem s tým začať, nie je problém. Pravda, že je to najmä v kompetencii vlády Slovenskej republiky, ale moja predstava ako politika budúceho prezidenta Slovenskej republiky je jasná. Myslím si, že financovanie a vytváranie podmienok na to, aby sa neprispôsobili zväčša rómski spoluobčania integrovali, by nemalo ísť cez rôzne mimovládne organizácie. Malo by to byť v kompetencii Slovenskej republiky, štátnych orgánov, aby sa potom nestalo, že po nejakých rokoch zistíme, že do tejto oblasti sa naliali milióny, milióny, desiatky miliónov eur a nakoniec výsledok nie je takmer žiadny. To znamená, že tie peniaze sa podľa vás strácajú v tých mimovládnych organizáciách? Môj názor je, že áno. Áno. A to nie je dobre. Čiže preto si myslím, že prvý krok, čo musíme urobiť, musí to byť výlučne v rukách štátu a vlády Slovenskej republiky. Ďakujem, pán Zábojník. Súhlasím s tým, že tie peniaze nedorazia do cieľa. Vieme, koľko bolo uvoľnených na to desiatok miliónov finančných prostriedkov. Pamätám si, ako jeden podpredseda vlády pred pár rokmi povedal, ja vyriešim za 4 roky vo svojej funkcii rómsku otázku. Doteraz ju nikto nevyriešil. Ja som chodil pomedzi rómske osady, či to je v Ladomírovej, alebo to bolo v Spišských Vlachoch, alebo kdekoľvek po Slovensku. Je tam veľmi veľa šikovných ľudí. Len im treba dať prácu, tie stimuly, vyriešiť programy, štruktúru. Tam sú výborní murári, sú tam výborní odborníci na
kopanie sieti, zavádzanie sieti, či sú to vodárenské práce, alebo sú to akékoľvek iné. Je tam kopu šikovných ľudí, ktorí by mohli pracovať v technických službách. Lenže čo sa stalo, ak som chodil aj po Slovensku? Zlikvidovali sa fabriky, zlikvidovali sa výrobné programy, nič nefunguje. Tí, čo dokázali sa niekde presadiť, tak pracujú buď v zahraničí, alebo u nás, alebo potom chodia pre sociálne dávky. A ako k tomu prídu naši občania, keď, čo ja viem, minulé mi jedna známa volala, ja pracujem na záchrannej službe, mám 640 eur plat, robím vodne v noci, mám dve deti a suseda má tri deti a tá má ešte o 50 eur viacej mesačne a nepracuje celý čas. No tak toto sa musí tiež nejakým spôsobom riešiť. S týmto nemôžem súhlasiť. To znamená okresať prípadne dávky v prípade, že niekto nebude pracovať, alebo aké je vaše konkrétne riešenie? Ja nechcem vstupovať do nejakého systému, ale nemali by to byť benefity len tak, že teraz niekto sa pustí tou cestou a že však štát dotujma a chovajma. To takouto cestou nemôžeme. To krivdíme našim občanom a to je nevyrovnané. Je to nevyvážené a toto sa musí zastaviť. Nech sa páči, pán Švec, potom pán Zuzula sa vyjadrí k téme. Je maximálne nespravodlivé a je to až nehorázne, aby človek, ktorý desiatky rokov vytváral hodnoty, dnes žil z dôchodku 297 eur. A takí ľudia medzi nami žijú. Je to nedôstojné, je to nehorázne. A nehorázne, ešte viac nehorázne je to, keď niekto počas celého svojho života robil minimum, potom sedel chvíľu na úrade práce, obrazne povedané, a jemu je ten dôchodok počítaný z priemeru. A má ho vyšší ako ten, čo celý život poctivo makal a vytváral hodnoty. Toto sa musí zmeniť, lebo to naši ľudia vnímajú ako veľkú nespravodlivosť. Ako sme vraveli, vy nemáte ako prezident legislatívne právomoci, ale iniciovali by ste zmenu systému. Pravda, že áno, to je tak, ako celý čas hovorím. Prezident musí ísť príkladom, musí byť morálnou autoritou a musí vyvíjať pozitívnom v zmysle slova tlak na vládu, na Národnú radu a tú svoju predstavu dlhodobej koncepcie rozvoja nášho štátu musí sa snažiť preniesť cez tú diskusiu s vládou a poslancami do reálneho života politického. Ďakujem. Ja sa vrátim, pán Zuzula, teda k tej pôvodnej otázke, ako vy vnímate sociálne postavenie Rómov a možno neúspešnosť projektov v rámci riešenia rómskej problematiky. No, tento problém sa v podstate v Československu riešil už v čase Prvej republiky a riešil sa v podstate aj cez dobu socializmu a rieši sa dodnes a v podstate výsledky vidíme. Čiže to riešenie vôbec nie je jednoduché a znovu je to ukážka toho, že v podstate sa zaoberáme problémom, ktorý sme riešili niekedy v minulosti a stále sa snažíme opakovať tie riešenia z minulosti. Vo všeobecnosti platí, že pre akékoľvek marginalizované skupiny je najlepším receptom na ich začlenenie do väčšinovej spoločnosti vytvorenie dostatočných a vhodných pracovných príležitostí a tolerovanie čo najmenej výnimiek. Pretože keď sa vrátime k tej otázke extrémizmu, tak veľmi dôležitý je taký ten drobný extrémizmus, ktorý veľmi často vzniká z toho, že je slabá vymožiteľnosť práva. A myslím si, že našich ľudí oveľa viac štve vykradnutá záhrada a ja neviem, ukradnutý bicykel, ako ukradnuté milióny niekde v nejakom pre nich nevýznamnom tendri. Čiže riešením, ale ja tu teraz nechcem dávať nejaké konečné riešenia, nie je to ani v mojej kompetencii a pravdepodobne to ani teraz takto z hlavy neviem, je vytváranie čo najlepších podmienok na integrovanie všetkých marginalizovaných skupín do spoločnosti, hlavne vytváraním pracovných príležitostí a netolerovaním výnimočného postavenia z hľadiska nevymožiteľnosti práva. Nech sa páči, ešte vaša reakcia. Ešte jedna poznámka. Pravda, že integrovať vieme toho, kto sa integrovať chce. A tým chcem povedať to. My nemôžeme byť ako štát tolerantní voči tým, ktorí chcú len cucať systém a nechcú sa prispôsobiť, nechcú vytvárať hodnoty. Ak sa nechceš integrovať a my ti vytvoríme podmienky a možnosti, tak máš smolu. Systém a Slovenská republika ťa nebude živiť. To si musím podať otvorene. Ďakujem za odpovede. Páni, posuňme sa k zahraničnej politike, pretože ako už zaznelo aj v tých našich predchádzajúcich diskusiách, tak naozaj tie kompetencie prezidenta alebo hlavy štátu sú naozaj výrazné. Uvediem konkrétny prípad, pretože podľa vyjadrení bývalého premiéra Mikuláša Dzurindu sú to aktuálne vyjadrenia, ale aj francúzského prezidenta Emmanuela Macrona je budúcnosť Európskej únie v akejsi forme federalizácie, možno zjednocovania tej samotnej Európy, to znamená potláčania suverenity jednotlivých štátov Európskej únie. Pán Zábojník, súhlasíte s takýmto plánom? Nesúhlasím. Ja som sa vyjadril, že som za projekt Európskej únie veľmi dobrý, ale úplne na iných hodnotách, akejsi konfederácie, aby bola zachovaná aj legislatíva jednotlivých krajín,
aby si mohli niektoré členské štáty naozaj podľa toho, aká je história krajiny, mentalita občanov, aké sú predstavy občanov, aby si toto celé mohli regulovať a nejaké riadenie centrálne z hlavného stanu. Vidíme, čo to prináša. Ja teraz nechcem nejak maľovať nejakého strašiaka na stenu, ale som zvedavý sám, koľko príde k eurovoľbám občanov voliť. A to by mal byť nejaký ukazovateľ potom, že ako naozaj ľudia vnímajú tú Európsku úniu. A to, čo sa teraz deje v rámci Európskej únie, tie nejasné stanoviska, tie nejasné pravidlá, nejasné zásahy, to je také tancovanie na ľade a nikto to ešte doteraz nepochopil, že o čo vlastne niektorým lídrom ide. A myslím si, že poďme my len našou cestou, ako máme, chráňme si naše hodnoty a pomáhajme tam, kde môžeme. Ale nie, aby nám niekto hovoril, ako to máme robiť. To nie, s tým nesúhlasím. Pán Zuzula, váš pohľad na vec, na možné spájanie, o čom sa hovorí, či už spoločná, by som povedal, spoločné dane, daňový systém, prípadne spoločná banka, spoločný minister financií. Je to dobrá cesta? Poďme si povedať, na základe akých kritérií Európska únia vznikla. Európska únia vznikla ako spoločenstvo suverénnych štátov s dôvodom alebo za účelom ich zvyšovania ich prosperity. Áno, a myslím, že od tohto cieľa sa už to, o čom hovoríte, dosť výrazne odlišuje. Čiže ak Európska únia, áno, takáto. Ale keď už ste spomínali pána prezidenta Macrona, ako s mnohými jeho názormi nesúhlasím, ale teraz tej jeho poslednej vízie pre renesanciu Európy, jedna myšlienka stojí za zmienku a v podstate to je tá správna cesta, alebo podľa môjho názoru správna cesta, kde by Európska únia mohla ísť príkladom, a to je tá jeho požiadavka na vytvorenie klimatickej banky, čiže v podstate vytvorenia dostatočnej finančnej rezervy na to, aby Európa ako celok sa vedela vysporiadať s dôsledkami klimatickej zmeny. A toto je tá cesta, kadiaľ by sa integrácia Európskej únie asi mala uberať. Čiže vydefinovať si tie výrazné, globálne, veľké problémy, ktoré jednotlivé štáty asi nedokážu riešiť. Nedokážu to kvôli personálnym nedostatku personálnych kapacít, ale z nedostatku finančných kapacít. Čiže toto je napríklad jedna z myšlienok, kde si viem predstaviť. Ale nie suverenity v tomto prípade jednotlivých štátov? Ale v prípade, ja neviem, klimatickej zmeny... No to ste vysvetlili, a čo sa týka možno nejakých iných kompetencií? Ostatné nie, tam ako jednoducho si stále myslím, že Európa alebo Európska únia by mala byť zväzok suverénnych štátov, ktoré sa jednoducho zdávajú svojich kompetencií len po súhlase vlastných občanov. Pán Švec, aký je váš pohľad možno na možnú stratu suverenity v prípade federalizácie Európskej únie, prípadne konkrétne kompetencie, ktoré by ste od Bruselu teda chceli vrátiť späť na Slovensko? Moja predstava budúcnosti Slovenskej republiky, Európskeho spoločenstva je nasledovná. Európske spoločenstvo musí byť voľný zväzok európskych národov a štátov na báze rovného s rovným. Komunikácia, spolupráca. Žiadna federácia, žiadna konfederácia, žiadne jadro a niečo podobné. Dejiny Slovákov sú plné toho, ako sme sa vždy dostali do chomúta niekoho a potom sme mali problém z toho chomúta výjsť. Uhorsko, len dva sme ho prežili ako národ. Československo, len dva sme sa z Československa vymotali a vstupovali sme do tohto spoločenstva európskeho, aby sme tam boli rovnocenným hráčom, aby sme mali rovnaké miesto za stolom a tú stoličko pomyselnú hviezdičku. Ale to smerovanie Európskej únie momentálne nie je hodnotou ani politicky dobre nastavené. Čiže ja som za to, aby čo najviac kompetencií bolo v rukách národných štátov a odmietam to, aby bola spoločná európska daňová a azylová politika, pretože štát, ktorý nemá v rukách svoje dane a azylovú politiku, nie je v podstate štátom. Je len štátom na papieri. Sú to teda jediné financie, alebo by ste prípadne aj nejaké konkrétne iné kompetencie opäť vrátili späť na Slovensko, o čom by sme sa my sami slobodne mohli rozhodovať? Pravda, že je to aj otázka duchovných hodnôt, etických zásad a toto všetko, čo budeme v podstate za chvíľku riešiť ako štát vo vzťahu Európskej únii. Toto si myslím, že takisto tie kultúrno-etické veci by mali zostať v rukách národných štátov. A o to by sme mali bojovať. Pán Zábojník, ste sa hlásili o slovo, nech sa páči. Ja chcem len v krátkosti, že nejaké centrálne riadenie ešte nikdy nemalo nejakú dlhú existenciu. Zoberme si Habsburskú monarchiu, Nemecké cisárstvo. A naozaj tento chaos, ktorý tu vznikol za posledné roky aj v súvislosti s migráciou, na základe aj medzinárodného terorizmu, tak naozaj generuje názory ľudí, že je to model pádu Rímskej ríše. Takže ak takto budú pokračovať európski politici, lídri, to nie je správna cesta. Aj vás poprosím teda konkrétne prípadne, ktoré kompetencie by ste ako prezident teda chceli, aby sa vrátili späť domov? Suverenita národov,
legislatíva, suverenity. Mm. A samozrejme tiež tie duchovné, finančné, ekonomické, daňové, všetko toto musí zostať. My môžeme ešte dneska uvažovať o nejakej spoločnej obrannej politike, bezpečnostnej. Áno, sme zväzok krajín, takže tam do toho by som išiel, ale nie zasahovať, či majú byť šnúry od vysavačov 1,50 m alebo 1,20 m, alebo uhorky zahnuté v pohári, zakrivené alebo rovné. To sú také veci, to sa na to nedá ani pozerať. Nech sa páči, pán Švec. Nech sa páči. Úspech Matteo Salviniho v Taliansku, Brexit, to je všetko len dôsledok politiky bruselských elit voči národným štátom. Brexit by nebol, ak by vnútorná komunikácia v rámci Európskeho spoločenstva stala na iných hodnotách, rovného s rovným. Tak. Čiže to je výsledok politiky Bruselu. Nahrali ste mi v podstate na ďalšiu otázku, ktorú som sa chcel opýtať, pretože naozaj veľkou témou v rámci Európskej únie je Brexit. Posledné dva roky sa o tom rozpráva. Veľká Británia sa zmieta vo veľkých vnútropolitických problémoch. Najnovšie sa skloňuje už aj samotná abdikácia premiérky Terezy Mayovej. Vydala sa podľa vás Británia správnym smerom? Samozrejme rozhodli o tom občania v referende, ale na základe tých udalostí, čo sa momentálne deje, pán Švec, vás sa uvítam prvého, máte najviac času, niečo po 3 minút, nech sa páči. V prvom rade bol by som rád, ak by sme všetci, ak teda hovoríme, že sme demokrati, máme demokratickú spoločnosť na Slovensku, by sme rešpektovali vôľu britského ľudu. Tá vôľa je jasná. Povedali áno Brexitu, odmietam akékoľvek názory, že by sa malo to referendum opakovať, pretože ten výsledok niekomu nevyhovoval. Čiže je to slobodná vôľa britského ľudu, ja ako demokrat ju rešpektujem. A či sa Briti rozhodli správne, z môjho pohľadu áno. Veľká Británia je veľmoc. Nie je to malý štát, ako napríklad Slovenská republika, má svoje svetové záujmy a Briti si nechajú skákať po hlave, ako som už naznačil. A je to výsledok toho, čo robia páni v Bruseli voči národným štátom v rámci EÚ. Ale na druhej strane v samotnej Veľkej Británii existuje dosť silná vlna teda opakovaného referenda, pretože podľa mnohých analytikov to bola živá kampaň, ktorá ľudí presvedčila, že je potrebné vystúpiť z Európskej únie. Teraz sú tu dôsledky na stole, čo sa týka vyčlenenia napríklad z colnej únie, okamžitý pád Libry, ekonomické problémy. To znamená, neušli si v podstate Briti na seba búdu tým, že chcú vystúpiť z Európskej únie? Briti sú veľké a hrdé spoločenstvo a ja verím tomu, že to zvládnu tak, aby z tohto vyšli ako víťazi. Ďakujem. Pán Zábojník, váš názor, teda či sa Británia vydala správnym smerom? Británia má tak silnú ekonomiku ako jeden z malých štátov Európskej únie. A to, ako dopadlo referendum a vôbec prečo k tomu prišlo, je len následok toho, že asi boli hodnoty občanov Británie bližšie ako direktívne nariadenia Európskej únie. A to, že k tomu vôbec došlo, že tá politická situácia sa dostala do takéhoto stavu, tak nad tým by sa mali zamyslieť špičkoví lídri Európskej únie. Pretože ja si dovolím otvorene povedať, v zmysle toho, že teda sa venujem roky bezpečnostnej politike, tá vlna migrácie a sprevádzaná strachom v rámci bezpečnostnej politiky, terorizmom, ak by sa neboli zastavili tie toky migrantských prúdov, do Maďarska, do Talianska, tak ja hovorím, že boli by Britániu nasledovali ďalšie krajiny. A to je škoda. Pán Zuzula, aj vás poprosím o názor na momentálne dianie vo Veľkej Británii a možno to doplním ešte otázkou, teda či je pre Európu tá súčasná situácia Veľkej Británii s pozitívnym alebo negatívnym príkladom. No napred na tú vašu pôvodnú otázku, že či pre Veľkú Britániu bude Brexit pozitívom alebo negatívom, to nechajme na budúcnosť, pretože ak počúvame argumenty, tak sú aj také, aj onaké. Čo sa týka opakovania referenda, no tak by to bolo nanajvýš nedôstojné, napriek tomu, že existujú hlasy, ktoré spochybňujú to pôvodné. Rovnaké hlasy by zneli potom, ktoré by spochybňovali to nasledujúce. Čiže proste britskí voliči sa rozhodli. Rozhodli sa tak preto, že sa asi viac cítili Britmi ako euroobčanmi. A cítili si viac Britmi preto, že asi im niečo v politike súčasného vedenia Európskej únie nevyhovovalo. To, čo to bolo, o tom sa môžeme dlho sporiť, ale pravdepodobne tie negatíva, ten negatívny postoj k Európskej únii prevýšil. A o tom, či Európska únia doplatí, inak povedané, na odchod Veľkej Británie, no samozrejme, tak ako každý rozvod manželstva znamená stratu pre jednu aj pre druhú stranu, tak aj odchod Británie z Európskej únie bude sprevádzaný aj negatívami na strane Británie aj na strane Európskej únie. Môže to slúžiť možno ako príklad, ako som povedal tú otázku, pre ďalšie krajiny, ktoré by chceli vystúpiť z Európskej únie? No ale v každom prípade je to precedens pre každého, kto sa nestotožňuje s tým, čo reprezentuje súčasná Európska únia. Nakoniec, ak sme demokratmi, ak pripúšťame, že do akéhokoľvek spolku sa dá vstúpiť, no tak sa z neho musí dať aj vystúpiť. Ale či je to recept hodný nasledovania,
O tom sa môžeme teraz veľmi dlho sporiť. Ponechajte si prosím ešte čas aspoň na jednu otázku. Máte 40 sekúnd, pán Zábojník minútu 46 a pán Šec 2 minúty 13 sekúnd. Súčasnému prezidentovi Andrejovi Kiskovi je často vyčítané, teda najmä zo strany Smer sociálna demokracia, že teda nebol na významných zahraničných návštevách, nebol v Bielom dome, nebol v zakázanom meste, prípadne nebol za Vladimírom Putinom. Predpokladám, že chcete robiť aktívnu zahraničnú politiku ako prezidenti, na tom sa asi zhodneme, no to nemusíme polemizovať. Akú otázku by ste dali Donaldovi Trumpovi na stretnutí, Angele Merkelovej a Vladimirovi Putinovi, pán Švec? Od Donalda Trumpa by som chcel počuť pár jasných vied o tom, ako si predstavuje tú politiku, ktorú stelesňuje jeho slogan Amerika na prvom mieste, čiže konkrétne veci. Od Vladimíra Putina by som možno chcel vedieť, ako má svoju predstavu, dlhodobú koncepciu Ruskej federácie, pretože je niekým je milovaný, niekým je nenávidený, ale v každom prípade je to svetový politik, svetový hráč svetového formátu, či už dobrom alebo zlom, ako ho kto číta, to už je na každom. Ale to by ma veľmi zaujímalo. No a pokiaľ ide o tú poslednú osobnosť, Angelu Merkelovú, áno, tak chcel by som od nej vedieť, aby mi povedala priamo do očí, či úprimne ľutuje svoju politiku v roku 2015, keď do Európy pozývala migrantov z celého sveta. Myslím, že tam už aj obrátila dosť značne teda svoju retoriku v tomto prípade, ale ďakujem za vašu odpoveď. Pán Zábojník, potom pán Zuzula. Ja som už navštívil aj Bielý dom, aj Kremeľ. A navštívil som aj to tretie, čo ste zakázané mesto. Áno, Peking. Mal som možnosť v rámci, v rámci delegácií a sprevádzania najvyšších ústavných činiteľov slovenských to absolvovať. Čo sa týka pána Trumpa, dal by som mu otázku, keby som sa raz s ním stretol, teda, že čo myslel tým, že pozrite sa, ako vyzerá Európa, keď prehlásil, že z Mexika už žiadni utečenci do Spojených štátov neprídu. Čiže je to v kontraste ostrom s predstaviteľmi toho našich európskych lídrov, čo hovoria. Pána Putina by som sa opýtal, ako mieni riešiť v rámci Európskej únie vzťahy aj v rámci veľmoci, ako sú Spojené štáty, pretože tento stav, ktorý sa týka aj kvót a vôbec exportu nášho tovaru a produktov, naozaj nám zväzuje ruky a považujem ho za veľmi, veľmi zlý. No a čo sa týka pani Merkelovej, jedna otázka. Či naozaj chce pokračovať v tom, čím začala a Gano takedy chce prestať, pretože ja som bol veľkým kritikom v minulosti. Hovoríte o migrácii teda. O migrácii, áno. A o tom, že mnoho ľudí zomrelo aj vďaka tomu, že bola veľmi zlá politika. Pretože keby niekto bol povedal pred pár rokmi, že tomuto Nemecko vôbec sa uchýli k takejto politike, tak to by nikto ani nebol povedala a ani verila, ťukal by si na čelo, keby som mu to povedal. Ďakujem. Pán Zuzula, nech sa páči, váš priestor. No, pre pána Trumpa, ako vážne myslí svoje pripomienky k záväzku 2% HDP pre členské krajiny NATO. Pre pána Putina, či sa cíti nasledovníkom veľmocenskej politiky Sovietskeho zväzu a pre pani Merkelovú otázku, že či naozaj platí to Wir schaffen das. Ďakujem pekne za vaše odpovede, páni. Máte ešte niečo nad minútu, pán Švec, pán Zábojník, teda 18 sekúnd, pán Zuzula 24 sekúnd. Položím teda poslednú otázku, potom samozrejme ešte budete mať minútu, kde budete môcť povedať, ako som slúbil v úvode relácie, posolstvo voličom pred prezidentskými voľbami, ktoré prvé kolo bude v sobotu, teraz 16. marca. Opýtam sa na protiruské sankcie, pretože o tých sa naozaj diskutuje. Je to aktuálna téma aj v kontexte vzťahov medzi Spojenými štátmi alebo západným svetom a východným svetom, ak to tak zjednoduším veľmi. Aj na Slovensku sú naozaj rôzne, by som povedal, názory na to, či je potrebné ich zrušiť alebo nie. Čiže to bude naozaj moja posledná otázka. V tomto prípade si prosím, teda miňte čas, alebo je to na vás, nemusíte. Pôjdeme opačným smerom. Nech sa páči, pán Zuzula. No, protiruské sankcie, pozrime sa na ne z hľadiska slovenských podnikateľov. Môj názor je, že protiruské sankcie Rusku Putinovi nijako neškodia a veľmi výrazne ovplyvňujú možnosti našich podnikateľov podnikať v Rusku. Čiže ste za ich rušenie? Ja si myslím, že sa míňajú účinkom. Ďakujem pekne, pán Zábojník. Protiruské sankcie škodia občanom veľkej krajiny, ako je Rusko. Škodia aj našim exportérom, škodia aj Európskej únii. No a je úsmevné, že Nemci robia biznis s Ruskom, Francúzi robia biznis a my sa v rámci zahraničnej politiky nevieme priamo vyjadriť, aký postoj k tomu máme. Čiže dopovedzte.
Jednoznačne som za zrušenie. Ďakujem. Nech sa páči ešte pre váš čas, pán Švec. Podľa mňa tie ruské sankcie nič neriešia, sú zbytočné, pretože ako tu už bolo povedané, veľké západné spoločnosti ich obchádzajú a veselo s Ruskou federáciou obchodujú. Čiže opäť to len ubližuje malým ekonomikám, ako je napríklad tá naša slovenská. To je prvá vec. Ďalšia vec. Ja zo zásady odmietam, aby na Slovensku sa aj cez médiá šírila nejaká panika z toho, že Rusko je náš nepriateľ, že Rusko je agresor a Rusko nás ohrozuje. Jediná otázka, kto stavia vojenské základne a rozmiestňuje svojich vojakov v okolitých krajinách okolo Ruska. Hej. Nie sú to Rusi, sú to práve že západné veľmoci a západné štáty. Čiže ja si skôr myslím, že táto loptička je na strane niekoho iného a nie na strane Ruskej federácie. Čiže ja si myslím, že tie ruské alebo protiruské sankcie škodia slovenskej ekonomike, škodia európskej ekonomike a veľmoci ako Čína, USA s Rusmi obchodujú ďalej a im to jednoducho prospieva. Čiže ja som jednoznačne za to, aby tieto sankcie boli zrušené, aby boli zastavené. Pani, veľmi pekne ďakujem za vecnú debatu, že ste prijali pozornosť do relácie. Samozrejme, ešte nekončíme, pretože ideme do finále. No a v rámci dnešnej debaty, podobne ako to bude aj zajtra a pozajtra, v téme dňa budete mať, milí kandidáti na prezidenta Slovenskej republiky, každý jednu minútu, aby ste povedali svoje posolstvo voličom pred prezidentskými voľbami. Pôjdeme opäť podľa abecedného poradia. Pán Švec, nech sa páči, vaša minúta. Ďakujem pekne. Slovenky, Slováci, občania našej vlasti, chcel by som vás veľmi pekne poprosiť, aby ste v sobotu išli voliť. Aby ste sa nenechali manipulovať fiktívnymi tzv. Volebnými prieskumami, rôznymi tabulkami. Choďte voliť, voľte podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia a nedovoľte, aby za budúcnosť našich detí, našej otčiny rozhodoval niekto iný v pozadí. Sme Slováci a my sme tu doma. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pán Zábojník, vaša minúta. Milí občania Slovenskej republiky, s mnohými som sa stretol, s mnohými som nestihol, pretože nedalo sa všetko tak podľa plánu zrealizovať, ako som predpokladal. Urobil som maximum, všetko som dodržal. Som nezávislý, bez politických strán, bez oligarchov, bez rôznych finančných skupín. Hovorí sa, že človek je učenlivý vtedy, keď ovláda všetky náležitosti a znalosti vo svojej dobe. Že je vzdelaným, keď prečíta mnoho kníh, a že je osvieteným, ak naozaj vie, čo v tej spoločnosti chce, ako žije a čo potrebuje. Nie som reprezentantom žiadnej politickej strany, ktorá by ma financovala. Nepíšu o mne, že robil nejaký predstaviteľ politickej strany biznis so štátom. Nemám dôvod to vysvetľovať a ťažko si aj viem predstaviť, že by som také niečo vysvetľovať mohol. Chcem vás poprosiť, choďte k urnám. No povedzte, prosím. A prosím vás, voľte podľa svojho rozumu. Ďakujem. Ďakujem aj vám. Pán Zuzula, nech sa páči. Vaša minúta. Dámy a páni, volám sa Ivan Zuzula a ponúkam vám program Prosperity Slovenska. Jeho súčasťou je podpora funkčných a fungujúcich rodín a adaptačné opatrenia s klimatickou zmenou. Iba tí, ktorí sa so zmenou klímy dokážu úspešne vysporiadať, neostanú lúzrami a budú prosperovať. Takáto prosperita si však bude vyžadovať výrazné zmeny. Pre Slovensko je to navyše šanca, ako sa v najbližších 10 rokoch dostať medzi top 10 krajín na svete. Potešujúce je, že otázkami zmeny klímy sa začínajú trápiť mladí ľudia. Začínajú sa o ne zaujímať ľudia, tí, ktorí si doterajšiu nečinnosť politikov v najbližších rokoch najviac môžu vyžrať. V súvislosti s tým, v piatok, deň pred prezidentskými voľbami, sa budú v mnohých krajinách konať protestné akcie, kde práve zmena klímy bude v centre pozornosti a tieto akcie vôbec nemožno ignorovať. Pár slov iba. Iba pár slov na záver. Usilujem sa o vaše hlasy
A verím, že s vašou pomocou sa mi tento program podarí zrealizovať. Ďakujem pekne aj vám. Mojimi hostiami v dnešnej relácii Téma dňa boli kandidáti na prezidenta Slovenskej republiky, pán Robert Švec. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem za pozvanie. Pán Juraj Zábojník, ďakujem aj vám. Ďakujem dovidenia. Všetkým poslucháčom a divákom vašej televízie. Dovidenia. A pán Ivan Zuzula, aj vám ďakujem. Dovidenia, ďakujem za pozvanie. Ešte raz ďakujem, páni. Dovidenia. No a pripomínam, že v diskusii s kandidátmi na prezidenta pokračujeme v Téme dňa o 19:50 aj zajtra. V štúdiu sa stretnú konkrétne Béla Bugár, Martin Daňo, Marian Kotleba a František Mikloško. Teším sa o 19:50. Želám vám pekný zvyšok dnešného večera. Dovidenia.